Na Vianoce sa tešíme všetci. Tu je to. Legenda o Santa Clausovi. To nie, už raz? Na viac spoločných chvíľ. Možno by Popoluška mohla ísť s nami. A viac vianočných príbehov. Nie! Luči, ne, aby ste si zase sázer. Chceš preteky? Prvý na kopci vyhráva. Bravo! Večerok sa začína. Wow. Připravit. 3, 2, 1. Z Joj Play zažijeme tie najkrajšie. Víš, jak budeme vypadat večer po těch tvých blbých hrách? Hravé Vianoce. A bez reklamy. Vianoce bez reklamy vám prináša Joj Play. Zábava vo vašom televízore.